Monika, nemáš ty? Prolinka, trošička. Čaj, čo sa tu nie? Dobre. Hej, to som cez víkend. Teraz som fakt. Stalo sa. Viac. Dobrý deň, vítam vás na 5. riadnom zasadaní obecného zastupiteľstva v Nesluši. Vítam poslancov, kandidátov na hlavného kontrolóra obce Nesluša, občanov, overovateľa zápisnice. Kto sa hlási? Jurko Janiš a Paľo Janec. Program rokovania, všetci ste obdrželi. Máte tam niekto niečo, chceli by ste niečo doplniť alebo zmeniť, alebo potom si to necháte na interpeláciu poslancov? Ja to mám žiadosti. No, na interpeláciu, do interpelácie. Dobre, dáme hlasovať. Kto je za program rokovania? Dobre. Proti, zdržal sa. Takže preskočíme hneď k druhému programu rokovania. Zloženie sľubu nového poslanca obecného zastupiteľstva v Nesluši. Ja mu prečítam sľub poslanca. Poď ku mne. Sľub poslanca. Sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy obce, dodržiavať Ústavu Slovenskej republiky,
ústavné zákony a ostatné všeobecne záväzné právne predpisy a pri výkone svojej funkcie poslanca obecného zastupiteľstva ich budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Požiadala by som o vydanie dekretu. Bod číslo 3. Voľba hlavného kontrolóra obce Neslúša. Tam sme trošička možno urobili chybu, ale najlepšie bude, najvhodnejšie pri úväzku hlavného kontrolóra. Tak ako sme stanovili, je to 100% úväzok. Lenže, ako sme si všimli a sú v žiadostiach obce hlavného kontrolóra, členovia, ktorí vlastne aj podnikajú, aj pracujú, tak chcela by som teraz po jednom z vás, aby ste sa potom predstavili a vlastne si aj vy stanovili alebo nejakým spôsobom určili úväzok. A potom rozhodneme my poslanci vlastne, že či voľbu hlavného kontrolóra, že tam neboli niektoré veci splnené, buď presunieme a zopakujeme, alebo budeme pokračovať. Takže ja by som išla v prvom abecednom poradí. Vyzvala by som. Dobrý deň, volám sa František Bušek. Takže 100%. A vás počujeme. Volám sa František Bušek. Pochádzam z Spišského mesta, respektíve tam bývam. Ja som až z východu, od Košic. A čo sa týka toho záväzku, takže 100% mi vyhovuje. Ale chcela by som vás poprosiť, povedz nám niečo o sebe. Obrázku. Kontrolór obce. To nevadí, to není podmienka, chlapi. A není že sa do Slovenského kraja? Jedine Slovenská republika, štátne občianstvo, to je podmienka. Mám 40 rokov, ako som už povedal. 20 rokov som pôsobil v štátnej správe. Mikrofón, že ako nič nepočujeme. Musíš hlasnejšie ako ja. 20 rokov som pôsobil v štátnej správe, potom som išiel do civilného sektoru, kde som pracoval na pozícii obchodného zástupcu manažera. Mojou náplňou bolo zazmluvňovanie odberateľov ohľadom našich výrobkov, vypracovanie zmluv, dodávateľsko-odberateľských faktúry, dodacie listy a tak ďalej. V súčasnosti pracujem v zariadení pre seniorov ako vodič, pretože mám tomu osobné dôvody, potreboval som viacej voľného času. Na tú funkciu som hlásil, pretože splňam podmienky na zákona 369 v roku 2000. No a či budem voľný, alebo nie, to už je na pána poslanca. Ďakujem. Ďakujem prvému, druhému kandidátovi. No tak asi, treba si, ja som vám tam poslal tie svoje pripomienky, takže neviem, či to predstavenie má asi nejaký význam, asi nemá, že ľudia ma poznajú, ale ide o to, že nebol dodržaný ten zákon, takže vlastne to by sme mali by sme najprv takto pri tej voľbe buď zastupiteľstvo dá plný úväzok kontrolórovi, alebo čiastočne. Ak dá čiastočne, doteraz tá história bola taká, že v minulosti 2 roky dozadu mal kontrolór 5-hodinový úväzok a teraz máš koľko? 21 hodín. 10 hodín mesačne. No, takže to je nejakých 20 týždeň, takže 5 hodín týždenne bolo. A ak vlastne sa dáva skrátený úväzok, toto musí byť vyhlásené pred voľbou kontrolóra. Takže ja teda vlastne je otázka, aby zastupiteľstvo rozhodlo, či to má byť plný úväzok, alebo to má byť skrátený. Ak má byť skrátený, ak bude hlasovať zastupiteľstvo o tom, že má byť skrátený, môj názor je teda, tom som aj napísal, že mal by tam byť skrátený, že je to zbytočne veľký teda čas, aj okolité dediny majú takýto čas. Takže ja som navrhol teda, aby sme tú voľbu opakovali s tým, že sa dohodne a schválí úväzok toho kontrolóra. Ono to je pekné, lenže ako predtým obecné zastupiteľstvo vlastne vyhlásilo voľby, vlastne všetci, čo si dali oné prihlášky, tak vlastne išli z toho, že je to 100% úväzok.
No toto netreba prerušiť. Jedine potom neskôr znova opätovne vyhlásiť. Preto som povedala, že každý sa predstaví, hej, a je na poslancov, ako sa potom ďalej rozhodnú. Vy, aký chcete úväzok? Možno, ja stále si myslím, že 5-hodinový úväzok. Tak chcete 10%, 10%, týždenne stačí, veľmi sa o postačí. 10% úväzok. Tým pádom aj, aby ste všetci ľudia vedeli, hej? Schváľuje sa úväzok, že potom poslanci môžu aj kontrolórovi navrhnúť odmeny, že? A to sú tam 100% odmeny. Časom zvýšili. 30% ako odmeny, hej? 30% odmeny, hej? Tak aby ste vedeli. Takže vlastne vy chcete 10% úväzok. Je tu pán Randa, tretí kandidát. Predstav sa nám, prosím ťa, aby ste potom vedeli. Momentálne pracujem na ústredí práce sociálnych vecí a rodiny, vykonávam kontrolnú činnosť v súčasnosti a v správe. Taktiež som si vedomý toho, že je to skrátený pracovný úväzok s tým, že myslím si, že 10-hodinový krátky 10%, myslím si, že tak 20% by bol tak akorát, nakoľko je tam nejaký systém, plán práce na pol roka, treba tam prepracovať nejakú kontrolnú, alebo teda nejaký systém kontrol troška zefektívny, čo som sledoval teda Najvyšší kontrolný úrad, keď vykonával kontrolu na obci Neslúša, tak tam videl nejaké nedostatky v práci hlavného kontrolora. Čiže toto treba všetko zdokonaliť a myslím si, že tých 20 hodín, alebo 20% úväzok by bol taký akurát na to, aby ten hlavný kontrol mohol vykonávať prácu tak ako na to. To je ako 10 hodín týždeň. Hej, ako 20% úväzok, to je 20% úväzok. Teraz je asi na nás, aby sme... Ešte posledný ešte. Kontrolnú činnosť som robil ešte na obchodnej inšpekcii, 10 rokov som podnikal. Ďakujem. Ja sa volám Daniel Ševčík, som súčasný hlavný kontrolór, moje funkčné obdobie končí 15. augusta, čo je piatok. Keďže je možnosť na ďalšie 6-ročné obdobie kandidovať, tak zvolil som kandidátku. Čo sa týka úväzku, ku tomu sa nemôžem vyjadrovať, keďže som terajší kontrolór. Samozrejme ho robím na nižší pracovný úväzok. Neviem, mám 42 rokov, slobodný a to je asi všetko. Snažím sa robiť pre dedinu, pre občanov, pre poslancov, pre starostku, takže všetci, kto za mnou prídu, tak majú dvere otvorené. A je vlastne na ľuďoch, aké potreby majú, čo žiadajú a čo potrebujú. To je asi všetko. No, myslím si, že je tu problém s tým úväzkom. V podstate, asi, neviem teda, ja poviem sám za seba, že so 100% úväzkom ako poslanec by som určite nesúhlasil. Áno, to sú zbytočne vyhodené peniaze, lebo ten plat je tam samozrejme potom adekvátny, ten plat je stanovený zákonom. Áno, myslím si, že pre nás to OBS 1,68 násobok priemernej mzdy. Pri 100% úväzku. Ten úväzok sa kráti, ako sa kráti úväzok, tak sa kráti aj mzda. A keďže sme trošku opomenuli pred vyhlásením voľby vlastne rozhodnúť o tom kratšom úväzku, tak si myslím, že by sme mali rozhodnúť najskôr o tom, aký úväzok by hlavný kontrolór mal a mali by sme sa dopadovať tie voľby, keďže... Takto by som sa opýtala. Keď teraz pred voľbou hlavného kontrolóra poslanci odschvália úväzok hlavnému kontrolórovi, má niekto z vás, čo ste si dali oné žiadosť, nejaký problém? Ja si myslím, že tam môže byť taký problém, že keďže nebolo to dopredu známe, že to bude skrátený úväzok, tak sa neprihlásili ľudia, ktorí môžu mať... Môžete na to byť. Postal sa, tak vyprávaš. Postal sa, ale tak tam môže vzniknúť taký problém, že keďže to nebolo dopredu známe, že aká je výška úväzku, tak niekto, nejaký občan,
to môže napadnúť, že keby boli tieto podmienky známe dopredu, ja by som Že sa sa dajú prihlásil. viacej žiadosti. Mohla byť viac žiadosti a tým pádom by boli nepravné. Dobre, tak sa ešte opýtam. Všetci štyria, čo ste si dali žiadosti, nebude vám to robiť oné problém, keď znova vyhlásime oné, znova voľby, automatické vaše oné žiadosti sú tu budú akože u nás, nemusíte si znova oné podávať, počkáme, jak by si dali niektorí noví. Dobre? Takže opýtam sa. Máte? Hej, ale počkajme. Pán Rada. No, tak ja s tým problém nemám, ale teda povedal by som jednu vec, že myslím si, že by sme mali vychádzať aj čo sa týka platu spoločného stavu, takže... Ale znova veraví, my ako obecné zastupiteľstvo môžeme znova presunúť termín volieb, preto sa ťa pýtam, že tvoja žiadosť bude zaznamenaná, ideš teda potom ďalšie, vystanovíme nový termín s novým úväzkom a môže byť viacej vás kandidátov, ale vy si už nemusíte podávať žiadosti budú tu. Pán Rada, tu ide o to, že neviem, ako by tá voľba dopadla, ktorého kontrolóra by sme zvolili, lebo ak by sme pristúpili k voľbe kontrolóra, my kontrolóra zvolíme. Len tu je problém, ten právny, že by to mohol niekto spochybniť celú tú voľbu s tým, že to vyhlásenie nebolo v súlade s zákonom. To je ten problém. Mohli by ste byť zvolení vy a niekto by to spochybnil. A pádom by to mohlo byť vyhlásené aj za neplatné. Aj tak by to potom prebiehalo. Rozumiete? Po tvojich. No, však dobre, teda, tak. Martin. To nevadí, pokračuje, pokiaľ nebudú nové voľby. To práve nepokračuje. Tak, mali sme sa teraz niečo kontrolovať. Finančná komisia pre Boha, čak ja nemám. Takže vlastne, lebo musíte tam dodržať. A je tam niečo také, ako že toto môže byť, keď ich ukončíme. Toto tam je riešenia, nie tam. Však 140 dní si spätne dokontroluje pre pána. Nie? Takže znova opakujeme, aby sme sa to skrátili, išli rýchlo. Teraz vlastne by som chcela požiadať teda poslancov, musíme, pán Kráľ, máte niekto kalendár 40 dní od dnešného dňa? Nie, moment, práve že v tomto prípade zákon nestanovuje lehotu. Keď skončí funkcia hlavného kontrola dôvodu, že uplynulo funkčné obdobie, tam zákon nestanovuje tú lehotu. Tak si dáme na keď. On stanovuje tu 60 dní predtým, než má skončiť. Takže on medzi tým už skončí, vieš? A toto zákon nespamätá. Ale podľa mňa by sme sa mali dohodnúť teda, áno, primerane tú lehotu 40 dní na najbližšie zastupiteľstvo. 40 dní tam je, tam sú lehoty, že musí byť oboznámený, výzva musí byť zverejnená. Ale veď nepovedame, že to je 40 dní. V zmysle zákona to pozrite to poriadne, koľko to má byť zverejnené a nové voľby. 20. septembra. 10. augusta, 19. Príjmite len uznesenie k úväzku. To musíte úväzok jaký. Ten o ostatnom sa nebavte. Len úväzok. Termín dáme v zmysle zákona. Termín v zmysle zákona a úväzok musí tam. No, však dobre. Takže ideme vlastne tak na... Dobre, počkajte, prosím vás, som je... Návrh ex-starostu bolo 10% úväzok, má niekto inakší? 20 máme a 100. Počkaj, to neuslyšam. Aj iné návrhy. Aký chceš iný návrh, veď pre pána? Chceš mať 10% alebo aký chceš? Facebook od auta a niekto tu stojí. KM 048 AR. Doma také auto. Prosím vás uvoľniť výjazd. Čo to je? A 0,60 spáli. 0,60 spáli by som rád vyšiel. Ďakujem. KM 048. Aké to je fakt? Pán Farár, Židu. no,
Ja dávno si nedával návrh, ako momentálne kontrolu. Nedával, lebo mám teraz Dobre, tak ideme hlasovať, prosím vás. Kto je za 10% úväzok? No ja myslím, že Ale veď to je 20%. Jeden deň je... Dobre, poďme o... Takže, znova, tak ideme, máme tu dva návrhy, hej? To je za 10% úväzok. Kto je proti? Zdržal sa? Moment, ja som musím nastúpiť proti ostatní a zdržal sa raz, Kto je za 20% úväzok? Proti? Zdržal sa? Dobre, takže uznesenie vlastne obecného zastupiteľstva je, že voľby hlavného kontrolóra sa odkladajú v stanovenom limite podľa zákona a s 20% úväzkom. Vyhlasujem. A obecne zastupuje nové voľby. Kontrolóra, myslím, zákona s úväzkom. 20% úväzkom. Ľubo nemá Boha. Tak to ešte, môžeme ešte aj tomu, že vlastne ak tam dáme 20% úväzok, tak je zrejme, že musíme tomu človeku aj dovoliť, že môže mať ich nezamestnanie a je otázka, že či mu dovolíme aj podnikať. Takže aj to by sme možno, alebo to dáme až potom, ale... Nie, to bude voľbe kontrolóra. Ak by sa takhle na to mysleli, že aj toto tam platí, že jasne, keď má nižší úväzok, tak musí mať aj, samozrejme, nie to hlavná činnosť jeho zárobku. Aby sa to dalo do podmienok Dobre, tak vlastne do podmienok voľby hlavného kontrolóra sa dá aj táto ako podmienka, že vlastne poslanci obecného zastupiteľstva dovolia hlavnému kontrolórovi obce vykonávať buď podnikateľskú činnosť, alebo inú zárobkovú činnosť. Ale iba v zmysle zákona. V zmysle zákona však. Sú to prípady, ktoré nemusíš odsúhlasiť, jak je to umelec, alebo ja neviem čo. Dobre? Takže ideme. Takže kto je za... Moment. Kto nepokryl na diskusiu? Kto je za? Proti? Zdržal sa? Prišli sme k 4. bodu, to je vlastne všeobecné záväzné nariadenie obce neskúša o spôsobe náhradného zásobovania vodou a náhradného odvádzania odpadových vôd a o zneškodňovaní obsahu žúm podľa miestnych podmienok na území obce neskúša. Predkladá Gusti Kovaniak. Chcela by som iba odremiť ľuďom, že už jedno toto všeobecné záväzné nariadenie na základe prokurátora sme museli prijať, prijali sme, zaslali sme mu a on vlastne nám odpísal v takom znení, že vlastne ľudia by mali vedieť a ovládať zákony. A my do všeobecného záväzného nariadenia nemáme dávať povinnosti, ktoré sú stanovené zákonom, ale vlastne veci navyše, tak preto sme ho museli prepracovať. Poslancom bolo zaslané, bolo aj na úradnej tabuli, aj na webovej stránke obce, pripomienky nezaslal nikto, takže vlastne budeme hlasovať. Kto je za tento návrh, ktorý dal Gustík, za všeobecné záväzné nariadenie? Dobre.
Proti? Zdržal sa? Ja by som chcela, neviem, či je tu už firma Midako. Hej. Máte všetko? Notebook? Máme. No a notebooku nemáte, nie? Nič, že by ste na to prezentovali. Data projektor máme všetko. Hej. My budeme pokračovať ďalej a vy by ste sa potom pripravili. Súhlasíte? Nemám to nikomu valiť. No. Dobre. Takže tento bod trošička presunieme a išli by sme na voľbu nového predsedu Komisie pre školstvo, mládež, kultúru a šport a samozrejme aj doplnenie ďalších členov komisie. Môj návrh je, aby nový predseda Komisie pre školstvo bol Ľubo Slíš. Má niekto iný návrh? A dôvody prečo to voľne sa vzdal? Páno sa vzdal, verejne poslal nám to aj e-mailom, tak z tohoto dôvodu. Takže miesto pána. Chcela by som má niekto iný návrh? Ja si myslím, že Pavol ako predseda tej komisie to nevykonával tú funkciu nejak úplne zle. Nie, že nie, ale pánom mám dôvody a preto sa vzdal, alebo je tak, keď sa oficiálne vzdal, musí byť nový člen. Samozrejme, nemusíte byť potom spokojní s ľubom a môžete ho hocikedy odvolať zase. Áno, ja hovorím to, že ak sa náhodou zmenili podniky úpala a že by to chcel stále vykonávať, tak ja by som bol za to, aby ho zostal predsedom komisie. No tak musí povedať Palo. No, postupil čas, ja som si dal tú žiadosť na odvolanie z funkcie koncom 4. mesiaca, mal som z toho osobné dôvody pre obyvateľov, zomrel mi švágor a nejaké také neúspechy, čo sa týkalo športu, tak som nejak tak rezignoval na to, lebo som to asi tak trošku nezvládal. Ubehol nejaký čas, určite ubehol nejaký čas, niektoré rany sa zahojili. Ja som teda napísal v tej správe, že sa vzdávam funkcie predsedu, ale rád by som v tej komisii ako člen zostal. No. Hovorím, je to postupené časom. Vtedy som hovoril, že chcem zostať členom. Dneska hovorím, že postupil čas, záleží od poslancov, je tu návrh na Ľuba Slíža, pokiaľ poslanci odsúhlasia Ľuba Slíža a on si ma vyberie do komisie, alebo poslanci ma nechajú ako predsedu komisie, budem to rešpektovať a budem tú funkciu naďalej vykonávať, ale záleží to len a len od nás, to nie je odo mňa. Ja hovorím, je to len tým časom, že teda už trošku ten čas pokročí. A nechám to na poslancov. Keď to stiahuješ, tak nemusíme nič riešiť, my tam máme len potvrdiť, alebo ty to stiahuješ verejne. Takže si myslím, že by ste mohli hlasovať. Nie, nejde o to, vieš, že tu Ľubo ako nový poslanec, dala sa mu dôvera. Že potvrdzujeme Pala v... No, tak sú tu dva návrhy, tak sa dáme hlasovať a ide o nie, hej. Kto je za Ľuba? Nie, ale však to je jedno, prvé bol návrh My máme Ľubovi prejaviť ako nedôveru. A tak ste sa zdržali, nie? Však aj tam máš takú možnosť máte, nie? Rovno o tom Pálovi hlasovať nemusíme. No on je stále členom našej. Tak dobre, ideme. Palisti dobre hrajú, tak Pálo. Kto je za Pála znova? Zdržal sa Pálo. Dobre, zdržal sa. Dobre, ale máš tam ešte ďalších členov, lebo ti tam chýba. Máš tam ešte ďalších členov. Tak prosím. Tam chýba, nie? Odrazu si postavím. Ja som začal. To veď povedz ty, Dobre, doplňujeme ďalšieho člena.
Navrhujem ja Peťa Pijaka. Dobre, kto je za? Mladšieho, nie Koľovníka. Proti? Zdržal sa? Je tu ten človek? Peťo, postav sa prosím ťa. To som ja. Na to dneska neodručuje. Prejdeme ešte k poslednému bodu, 7. Ale však ideme k tejto jednotlivé členov prezentácia. Voľba nového člena Komisie finančnej správy obecného majetku a sociálnej. Jožko. Tak ja navrhujem, ako som už navrhoval predtým, Michailu Bombu Birkusovu, ktorá v bytom súhre 662. Aké sú moje dôvody? Vo finančnej komisii sme teraz len sami chlapí, chcem tam mať aj nejakú ženu, ktorá má určite inakšie vnímanie, inak vidí veci, tak ja si myslím, že by to bolo obohacujúce. Taktiež má skúsenosti s eurofondami, toto mohlo byť prínosné pre obec. Riadi firmu, takže má aj nejaké manažerské schopnosti, takže ja si myslím, že to bude prínos do finančnej komisie. Dôvod je iba taký, že chcete doplniť do toho počtu 5. Lebo Miro Kubala odišiel, tak potrebujú člena. Nemusí to byť predseda. Môže byť aj druhý, nie? Tak môžeme dať. Predseda si dal návrh, to je prvý návrh, vy máte niekto druhý návrh. Zatiaľ sme o tom nevedeli, že takáto vec vznikla. Jak sa pozvánke to bolo? Predseda si on nevedel... Miro mohol ostať v komisii. Nechcelo sa vzdávať členstva v komisii. Myslím, že aj tu je, tak Miro, dal si sa členstva aj v komisii? Miro, ty si sa aj v komisii. Áno. Takže poďme Kto je za návrh poslanca Jožka Kubalu? Proti? Počkaj, nestihám. Kubala, kto ešte za? Zdvihnite ruky za, prosím vás. Ja to poznáme na pomoci. A ty chodíš? Ty sám? Takže 2, 3, 4, 5, 6. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Dobre, kto je proti? Zdržal sa? Ostatní. Dobre, som rada, že ste tu v takom veľkom počte, raz už tu koho mám aspoň neskúši, ja neviem, petícia, čo s hornou základnou školou. Myslím, že hlas ľudu rozhodol, že má tam byť dom opatrovateľskej služby. Na základe prednostu Vladimíra Macáška je tu spravená prezentácia, vlastne je, a že by našej obci pomohol vybaviť pôžičku zo štátneho fondu rozvoja bývania. Takže vlastne budú prezentovať. Nechám vám slovo. Posuniete to,
Dobrý deň. Moje meno je Šaraba, som zo spoločnosti Miduko. Pani starostka nás oslovila na vypracovanie také jednoduchšej štúdie na prestavbu pôvodnej teda základnej školy na domov sociálnych služieb a domov dôchodcov. Momentálny stav je taký, že základná škola je nevyužitá, chátra. Máme nakreslený nejaký pôvodný stav, to znamená, sú tam nejaké učebne, kabinety. Momentálne je budova odpojená od energií a každým rokom sa devastuje. Momentálne je dvojposchodová. My sme na základe nejakých podkladov, ktoré nám pani starostka dala, spracovali taký návrh, to znamená v dolnej časti základnej školy by boli nejaké spoločenské miestnosti, kuchyňa, ošetrovňa, kancelárie, proste zázemie toho domova dôchodcov a domu sociálnych služieb. Na druhom poschodí by boli teda jednotlivé teda izby. Návrh sme realizovali formou takých buniek, to znamená dve izby by mali spoločnú kúpeľňu a nejakú takú chodbičku. Zhruba na jednom poschodí v tomto návrhu je 15 ubytujúcich. S tým, že táto kapacita je teda nedostačujúca, rozhodli sme sa, že na túto budovu pristavíme ešte jedno poschodie, ktoré, dá sa povedať, vyzerá obdobne. Zhruba nejako takto. To znamená, v novom stave by budova mala zhruba 3 poschodia. Rozmýšľame ešte, že by sa urobila nejaká prístavba, kde by sa v podstate jedáleň mohla presunúť ešte mimo tejto budovy, vzájomne prepojené, čím by nám vznikli v podstate ešte aj na prízemí nejaké ubytovacie jednotky. S tým, že vedeli by sme v tomto objekte ubytovať zhruba 40 ľudí. Máme tu aj nejaké také jednoduché vizualizácie, to znamená nejaký takýto pohľad spredu, schod, pohľad dozadu, tam by sa urobil nejaký balkónik, v zadnej časti by sa vybudoval výťah. To musí byť verejná súťaž. No, co to byť ale toto je štúdia. Nejaký pohľad, toto je do zadnej časti. Je tam vytvorené aj pre imobilný? Bude výťah. Bude tam výťah. V podstate všetky izby budú riešené pre imobilný. Bez bariérov. Bez bariérov. Zároveň aj sociálne ako... Aj zariadenie. Áno. Každý má na svojom. V podstate. Môžeme si pozerať. To znamená, toto má každá, že izby majú samostatný kúpeľ. Prosím? Kto bude majiteľ? Obec. Obec? Obec. A ako to? Na Podnesku bude prispôsobené pre migrantov alebo pre neprispôsobených. Rozhodli sme, že to bude domov opatrovateľskej služby a to nikdy v živote nezmeníme. To sa ani nedá zmeniť. Nedá sa to zmeniť, lebo keď si zažiadame o pôžičku, tak sa... Ešte tá škola vôbec zo strany zastupiteľstva nebola vyňatá zo školských budov. Pozrite sa spätne, keď došlo k prechodu,
skončeniu činnosti, že zastupiteľstvo k tomu neprijalo žiadne uznesenie. Ja som to vyňala z ministerstva školstva. Neviem, či som urobila. Tým pádom neviem. Z ministerstva školstva som to vyňala kvôli tomu, že som musela riešiť aj materskú školu. To je druhá vec. Teraz už No asi... ale môžete teda dodatočne chlapci teda vyňať. Neviem, no. Čo by sme mali vynímať, že to vôbec nemajú. Je to napísané jasne, ako by sa to malo byť. No a ak také rozhodnutie má byť, tak možno by tomu malo predchádzať niečo širšie, pretože pre 40 ľudí tu urobiť niečo, nevieme teda, nepoznáme žiadne informácie finančné a potom je otázka prevádzkovania. Vieme, že máme podstatne menší teraz domov dôchodcov alebo domopatrovateľských služieb a niekto by mal povedať, koľko to obec stojí vlastne ročne. Takže potom nemusíme tiež to mať možnosť finančne utiahnuť. A hovorím o tom napriek tomu, že mám svoj vek, hej, tak... V podstate, čo sa týka tej investície do rekonštrukcie alebo predstavby, išlo by to z fondu rozvoja bývania. Je to kalkulované tak, že v podstate tá splátka, ktorá mesačne nejakým spôsobom vyjde, mali by to pokryť tí 40 klienti. Ale až po 3. roku, lebo by to kalkuloval starosta zo Zborova. Koľko by to išlo? Máme nejakú finančnú kalkuláciu urobenú? Prestavba, koľko stojí náklady, aké sú úroky, pôžičky? Úrok, spolúčasť obce, takéto veci by nás zaujímali. Jasne. Úrok je 1%. V podstate to ide z toho. My nejakým spôsobom spracovávame len, dá sa povedať, zatiaľ nejakú štúdiu s tým, že keď to obec odsúhlasí, tak bude výberové konanie na projektovú dokumentáciu, kde sa presne teda jednoducho zadajú tie špecifikácie, môže sa to úplne zmeniť, môže tam byť viacej ľudí, menej ľudí. To už je potom tá komunikácia medzi obcov a projektantom, ktorý to nejakým spôsobom vysúťaží a následne teda by išla tá realizácia. Čo sme tak zhruba kalkulovali, investícia alebo aj finančné prostriedky, ktoré sú predschválené na tento projekt, sú v objeme 1,5 milióna eur. Požička je toho, treba si uvedomiť, to nepríde zadarmo. Čo sme kalkulovali zhruba do 20 rokov, sa to týmto spôsobom splatí. Neboli by to lepšie zaťaženie na osobu? Zaťaženie na osobu. To nie, tak to musíš naplniť a potom, keď budeš mať plný obsah, ale tak už je to vyrátané, že bude, ako sa to postaví, tak bude 4 roky plne obsadená na plný počet. Dostane sa dotácia z ministerstva práce a to bude to financovanie, hej, a musí byť plno obsadená. Takže ak tam vznikne náhodou problém, že nebude plno obsadená, tak už je veľký problém. Takže tam to zariadenie bude aj pre tých ležiakov. To nebude ako dole, že bola zdravotná klasifikácia iba 4. No, toto znamená, že to vôbec... Ja tam mám zariadenie teraz 11 ľudí. Sú to chodiaci, mám tam aj trošku Alzheimer, takže je to ako, dá sa povedať, pololežiak, tá klientka, pani Salatová, určite už si poznáte. A chcela by som povedať, že mne keď náhodou, ja ich tam musím prijať iba do stupňa odkázanosti číslo 4, 1-4. Dobre, ja ich tam mám. A čo teraz, keď mne tá pacientka na druhý deň alebo ten klient dostane mozgovú príhodu, tým pádom sa popresúdi a už je stupeň odkázanosti číslo 6. Takže tým pádom ja mu zase musím hľadať náhradné ubytovanie tomu klientovi a takto vlastne obec prichádza od tých klientov, dá sa povedať, obce, lebo sú to vlastne občania našej obce.
Tam sú není žiadni, že sú tam nejakí mimo okresu alebo neviem odkiaľ. Takže a bohužiaľ ja to tam mám bezbariérové, teda nemám to teda vybavené bezbariérové a takisto sme tam 4 opatrovateľky, 1 hlavná sestra, takže je to tam strašne ťažké s tými dostavmi potom robiť. Takže si za skôr. Ja som za to, budem veľmi rada, keď sa to schváli, pretože sme skoro najväčšia obec na Kysuciach a nemáme tu vôbec takéto zariadenie. Najväčšia na tom. Bola by som veľmi rada, lebo to, čo tých žiadostí je, ale všetko sú stupeň odkazané nižšie. Ja ich tam nemôžem jedine prosím. A nemusím Ja by som mohol, momentálne v súčasnosti je domov dôchodcov, ten domov sociálnych služieb plne obsadený a voči tomu pomeru pacientov a zamestnancov je to tak šulnú, že nie je to ani stratové, ani ziskové, a je to 10 ľudí, že do obec na to nedopláca. Pri tom počte 40 klientov je predpoklad, že by to malo na seba zarobiť. Že by to malo byť financované samo. Toto financovanie treba predložiť. Áno, ale pozrite sa, je tu iba len návrh, nie? Samozrejme potom ďalej bude všetko nasledovať, aj tá kalkulácia, aj všetko možné. Veď toto je iba návrh. Ja si myslím, že zase na druhej strane treba sa dívať do budúcnosti a jednoducho takáto dedina, takýto druh zariadenia asi potrebuje. Majú treba niečo robiť, ale myslím si, že to je celkom dobrý nápad. Samozrejme, otázka financovania, aj to sú ďalšie etapy, ale myslím si, že ten krok je dobrý a správny smerom a poďme do toho, ja si myslím. Lebo Busti, ak ešte môžem, pozrieť sa, áno, je to také, že to dieťa by sa o toho rodiča malo postarať. Lenže je taká situácia, aká je. Mladí majú hypotéky na domy, na byty, na auta, všetko. Oni sa tým pádom nemajú ako starať do toho dazoplatového príbuzného, ktorého najbližšieho, tak volia takúto voľbu. Chodím pre stravu do Kysuce, tam je 115 klientov, tam je taký obrovský kolos a tam je to všetko plné. A koľko je tam neskúšané? No ja chcem povedať, že tu je 10, ale kebyže hore je 40. Ja verím, že by sa to naplnilo, či je to v Kysuci, či je to Vaničov, či je to Rudina. Všade sú neskúšaní, všade sú neskúšaní. Do Čacejíte, všade neskúšaní sú. Až by boli tu neskúšaní. Ja verím, že všetci by išli radi do tej rodnej obce do Žice. Takže to je škoda odkladať, je to devastovanie budovy, by bolo veľké zbytečné. A je možné na to využiť, tak to plnej miere treba do toho ísť. Presne tak. Môžeme. Po tej škole už keď máme dosť dlho, minimálne 4 roky, nie je ničo čakať, treba ísť do toho. Tie baby to majú dole ťažké, neviem, či sa tam to borí, tam je to bezbariérové, robia si tam veci svoje pomocne. Nie je to bezbariérové. Kúrenie majú tuhé palivo, tam je to otraz. Ja som tam bol minulý rok, v lete, a to tam stojí. Tým babám treba pomôcť, treba ísť do toho. Chlapi nech prichystajú dobrú cenovú politiku, aby to bolo rozumné pre obec a my je to na nás, či to schválime, či nie. Takže vlastne... Mali by sme pokračovať. To už máme pravomocné srdce robiť a keď je možnosť, tak to skutočne treba. Vodenie nie je počuť, čo je hodnú školu, je to tam, je to zakazované stave a... Dobre, tak sa... Hlasovania by urobili celkovú kalkuláciu, normálne nejaké štúdium, nasýstať na to, celý systém financovania, zadanie. Teda má to pre 50 ľudí. Tak nakoľko sa rozhodneme, že aká tam má byť kapacita ubytovania? Ja si myslím, že 30 do 40. Tam by trebalo ešte jedná rozšíriť. Tak poďme, aby oni vedeli spraviť tú štúdiu, musíme predsa im zadať určite nejaké veci. Parametre, ktoré s hygienou si to konzultovali, lebo tam oni majú veľké nároky na... Ale však ináč by to neodsúhlasené štátne. Dajme im nejaké parametre, dáme 40 ľudí, maximálne 40 ľudí, však samozrejme urobia cenovú kalkuláciu, správne ako to bude vyzerať, kapacitne, a hygieny dovolí, zasýka, či to spácanie uvede, tieto veci všetky udržateľnosť tej budovy. Teraz rátate, že dolu sa to zatvorí, že sa presťahujete, alebo...
Či aj to bude? To môže zase na nejakú inú obdobňu môžeme dať žena v hmotnej núdzi, alebo ja neviem čo, veď musíme aj kapeľné rátať. Aj ten deti, však tiež máte skúko? Týrané masky alebo niečo také. Však samozrejme, viete, to sa dá one... Materská škôlka. Neskúšanky tu není Doma týra, zase ženy, čo se bále. Tak chlapi sú týrané. Dobre, teda, tak by som chcela vás poprosiť, pán poslanci, potrebujem teda uznesenie, hej, aby som vedela, že vlastne má táto firma urobiť tú cenovú kalkuláciu a veľmi dobre viete. Môžete nám predbežne povedať, aby aj pani poslanci vedeli, že už keď chcú, aby rozhodli o cenovej kalkulácie, dali sa vám tieto parametre, koľko vlastne si za tú cenovú kalkuláciu vlastne zapýtate? Takto, záleží, či ideme už rovno do projektovej dokumentácie. Ešte nie. Základné veci. Tak ako toto štúdia a rozšírite o tú cenovú kalkuláciu. Tak, aby ste mali už hygienika zabezpečeného, aby vám to potvrdil. Tie parametre financovania by bolo... Jasné, ja si myslím, že tam nejakých 500 eur. No, takže... Nie, musíte... Tak ideme... Dobre, takže... Pani starostka nám to nepotrebuje, že na náš súhlas. Ja som povedala, že nič nebude presovať. Takže rozhodujete vy, nerozhodujem ja, rozhodujeme spoločne. Dajte si páni viacej a dajte si aj statický posudok na to urobiť ešte. Dajte si 1000 eur radšej. Dajte si urobiť aj statický posudok. Lebo je to dosť, veľa pršalo a... Aby sa tá cena vedela, aby sa cena stavebných prác vedela potom. Dobre, takže... Ale vy nadiktujte. Uznesenie. Berie na vedomie. Beriete, tam čo to možno ja. Dobre, tam som váš, a potom schválne. Vyčlenenie finančných prostriedkov na pre firmu Vidákov na dom opatrovateľov, pre firmu na štúdiu, na vypracovanie štúdiu a finančnej kalkulácie, prestavby a statistiky, prestavby základnej školy na domov opatrovateľské služby. Dáme tam statistia vyjadrenie hygienika, tak to... Áno, a vyjadrenie statické posúdenie, teda že je možné sa nastaviť. A hygienika, že ako tieto parametre sú vlastne... To je jednoduché návrh. Jednoduché veci. No, Doti. To bude 500 metrov. Takže kto je za? Proti? Zdržal sa? Žinka konečne ide. Tak to sa môže. Áno, vôbec problém. Mohol by som sa opýtať, pri začiatku tých prác. Už aj na budúci rok. Zajtra majú začať. Bilo, zajtra majú začať. Zajtra ich skontrolujú, tam sú tam... Ale tak nie, tak štúdiu do budúceho zastupiteľstva by mali. Roky bude voľby kontrolovať. No, keď máte 40 dní, majú 40 dní. 40 dní sa bude vedieť, ako dať. Ja by som potreboval, keby ste nám dali na papieri napísané, že 40 ľudí, 5 ľudí personálu. Môžem objednať. Aby sme vedeli, aj s pani. Počkaj. Myslíte si od hygienika, koľko tam dostanete do toho priestoru? Ale však to je 40 ľudí. Ale to je o tom, že to vieme nastaviť, vieme pristaviť, to už je ten zven. Juro, ešte sme mladí, ešte sa tam nechystali.
ďalej, alebo dáme 10 minút prestávku. Môže sa o tom baviť. Dobre, takže ja by som chcela poďakovať za túto prezentáciu pre ľudí. Dúfajme, že pôjdeme takto ďalej. Vidíme za 40 dní, dúfam, že sa tu tiež stretneme v takomto hojnom počte. No musíte prísť, ale môžeme ukladať. Ale už tak to nie treba zajsť. Dobre, ako si mal sám zabezpečiť. Súd by vám zabezpečí, no. Pivo nie je, to Dobre, niektorí chlapci majú za to, že pili plný mek, 5 minútovú prestávku, tak majú tichal. Ak niekto potrebuje vodu, netreba prísť, dáme vám vodu napiť.